Takto vyzerá moja nedeľa počas Let's Dance. Ráno začíname tým najpodstatnejším. Červené svetlá zase máme odštartované. No a potom, čo musel Max odstaviť svoje auto do garáže, som to rovno vypol a áno, priznávam, takto sa pravý fanúšik nechová, už som za to bol sprdnutý. Ale ja som mal o 10. fakt dôležitý bratislavský meeting. Pomer, padol. Není nič lepšie, jak sa hneď z rána nasrať. Ja keby po tej F1 nestačilo. Ale som fakt rád za Kimiho, že vyhral svoj prvý závod a je to určite lepšie, ako keby vyhral Russell, tým Kimi. Neviem, ty komu fandíš? No a bazén dnes nič, lebo vstup bol dnes asi zadarmo, alebo čo ja neviem, tak išli sauny. No a potom naložený rodinný obed od babky. Pretože babky, tak som mi asi v živote nepovedal. No a potom rýchlo domov natočiť nejaké video, ktoré bude mať 200 views. Ale pozor, phase 1 nie je o views, tak mi daj follow a buď súčasťou toho, čo ešte iba príde. No a už sme tu na Let's Dance a ja vám idem rovno ukázať behind the scenes, ako sa robia videá s miliónmi views. Presne takto. Vlastně taky folding. A tak se pozrieme, chvíľa sa znám, som pekný všetko, right, we good? Inak ak chcete byť na budúce pritom tu vedľa mňa, tak choďte na Instagram Nového času, je tam akurát súťaž o 3 VIP listky a podľa mňa je to celkom good deal. No a to je na dnes všetko, ale nezabudni mi dať like a follow a vidíme sa opäť zajtra.